ruku hore. No, tak. Tak? No, vidíte. Ale asi jak... Tak, gratulujem. Štyria. Dobré meno. Ale som dneska ráno počula, že to sú bojovníci, tak aby vydržalo aspoň do štátu. Čo? No tak moja téma je študenti v podbudenom stave aj vplyv na vyučujúceho. Veľmi ma teší znalosť terminológie elektrických strojov a jej tvorivú aplikáciu na študentskú komunitu. Je úžasné, že sa študujúci študenti po pochopení pochodov v nič netušiacich strojoch tak zaujímajú o detaily sociogenetického vybavenia študentov a vzťahu študent-učiteľ, učiteľ-excitácia, čiže budenie študent a tak dokola. Skrátka, neušlo sa všetkým rovnako. Reč je o podbudení, čiže o pohybe excitácie od normálneho stavu smerom nadol. Otázka je, ako k tomu môže dôjsť. Je na to veľa dôvodov, aj spôsobov. Tak od momentálneho kolapsu študenta, čo sa dá prehliadnúť, pretože je to stav prechodný, cez momentálne upadnutie do tohto stavu požitím neprimeraných podporných prostriedkov s opačným ako očakávaným účinkom. Dneska som mala moju kolegyňu strach, že sa to stane, ale dobre. O stav daný predchádzajúcim vzdelávaním a nezriadeným spôsobom mladého života. Napríklad sa zistilo, že na Elektrotechnickej fakulte Žilinskej univerzity najväčšie predpoklady na takmer trvalé upadnutie do podbudeného stavu majú študenti, ktorí absolvovali stredoškolský odbor kuchár čašník, kominár horolezec a krajčír model tanečník. No ako z toho von? Niekedy stačí študentovi podkúriť a skúšku urobiť hneď, nemusí čakať až do augusta. Trochu ho naštvať, možno to pomôže. Niektorí študenti sa v podbudenom stave snažia aplikovať osvedčené postupy. Mám tu napísané zo strednej školy, ale práve som to perom opravila na osvedčené postupy z poslednej prednášky a zvyšovať percenta prijímaných tekutín na vylepšenie efektivity práce a úspešnosti skúšok. Ale vraj je to neúspešné. Dneska už nie som si taká istá po tomto, čo som tu videla. Lebo mám tu napísané, že úspech sa nedostavuje, kompenzácia sa nekoná, ale možno áno. Niektorým sa s úspechom darí namiesto seba nabudiť učiteľa, ktorý má čo robiť, aby stíhal špeciálne vyjadrenia podbudeného študenta, založené na vlastných fyzikálnych zákonoch, vlastných počtových úkonoch so špeciálnymi pravidlami pre sčítanie a odčítanie, najmä komplexných čísel, špeciálnych pravidiel pre násobenie a delenie, najmä odmocninou z troch, špeciálne vytvoreného pravoúhlého trojuholníka, v ktorom sú funkcie sinus a kosinus naopak, na vlastných grafických interpretáciách funkcií a závislosti priamky, paraboly, hyperboly, ktoré podľa nich majú všetky rovnaký tvar. Iba také hadiť. Na vlastnom kalendári pedagogických povinností, podľa ktorého sa dožadujú vlastných vypísaných skúškových termínov, keď je už dávno po termíne a podobne. Učiteľ siaha po slovníku cudzích slov, na matematických príručkách, po slovníku slovenského jazyka a tak ďalej, lebo už nie si je istý, či nemá pred sebou nedoceneného génia s tvorivým, veľmi kreatívnym prístupom k životu. Takí študenti totiž ležerne, s ľahkosťou prehliadajú dohodnuté pravidlá a tvoria si vlastné. Ale je tiež pravda, že ak excitovaný učiteľ vyvinie enormné úsilie pri dvíhaní úrovne budenia študenta, môže sa stať, že študent dosiahne účinnosť vyše 100%, lebo dostane zo seba viac, ako do seba vložil. Takže vzniká tzv. Študentské perpetuum mobile. Študent prechádza do optimálneho režimu budenia, kedy vykazuje
Fantastické črty ideálneho študenta. Je potešením pre učiteľa pracovať s takýmito študentami. Tí majú totiž nulový odpor k učeniu, nulový odpor k menzovej strave a sortimentu v bufete, nulový odpor k internátnemu bývaniu, preplneným vlakom, preplnené MHD a sú spokojní so sebou aj s okolím. Ďalej, nulový rozptyl záujmov mimo študijný odbor, žiadne diskotéky, žiadne podnikateľské aktivity, žiadne katedrovice, chodbovice, pivovice, žiadne krátkodobé rozvrhy od útorka do štvrtka a žiadne dlhodobé víkendy od štvrtka do útorka. Ďalej, nekonečnú lásku k študovanému odboru, katedre, ktorá ich vychovala a jej vedúcemu, učiteľom, doktorantom, všetkým učebniam, laboratóriám, s kladným postojom ku všetkým nedokonalostiam. Ideálny študent pracuje v synchronizme so všetkými povinnosťami, ktoré sa na neho valia z každej strany, nemyslím politickej, a z každého predmetu, ktorý si vybral, aj toho, ktorý si vybrať nechcel. Všetky povinnosti vykonáva precízne a nielen včas, ale aj predčasne, aby od neho stihli opísať tie ďalšie ešte stále podbudení. To sa týka všetkých meraní, simulácií, referátov z nich. Simulovanie choroby necháva na druhých. Pri preťažení krátkodobé zakýve a niekedy aj vypadne zo synchronizmu, ale nemalo by to končiť únikom do skratu a úplného zastavenia, nebodaj aj rezignácia a zanechaním štúdia. Naopak, čas vyvinie dostatočný moment na to, aby sa dostal znova do synchronizmu a ďalej ťahá ako kôň, niekto to urobiť musí. Naďalej pracuje v synchronizme, vždy správne nabudený, umytý, učesaný a oblečený, schopný pracovať v každom, aj prašnom, hlučnom a výbušnom prostredí. Tvorivo zvláda tému diplomovej práce a pripravuje sa do inžinierskej praxe, kde ho čaká množstvo neriešiteľných problémov, na ktoré ho škola nepripravila, s dávno prešvihnutými termínmi. Najťažšie partie štúdia zvláda aj v angličtine a chystá sa na štúdium a pôsobenie v zahraničí, nechce stihnúť. Alebo rovno v Bruseli, na lukratívnych miestach v Európskej komisii. Učí sa spravovať štrukturálne a kohézne fondy vo svoj prospech a prospech vlastnej katedry, ako povedal vedúci katedry. A keď sa nedarí, tak bojovať proti klientelizmu a korupcii. Snaží sa na každom mieste lobovať za technické univerzity, najmä elektrofakulty, a proklamovať ich zvyšujúcu sa úroveň kvality na základe zvyšujúceho sa počtu prijímaných študentov a kvality diplomových prác vypracovaných na zákazku vo firmách, ktoré si z toho robia biznis. Ideálny študent vymýšľa vtipné témy na poslednú prednášku a je vítaný, keď ich aj sám vypracuje. Ideálny študent je originálny, najmä v pravopise, preto k svojim jazykovým novotvarom pripája výklady významu. Ideálny študent si nemýli účinník a účinnosť, a keď aj, tak len na poslednej prednáške, kedy tieto hodnoty môžu byť aj väčšie ako jedna. Má záujem aj o slovenské perpetuum mobile, ktoré znie: vypiť na lito, na libo, vypito. Ideálny študent si nemýli kapacity a celebrity, a najmä tie televízne a politické, naďaleko obchádza a tak ďalej. Na záver. Milí študenti, na štátnici by ste mohli pôsobiť ako správne nabudení študenti, aby ste mohli komisii vysvetliť, aké úžasné výsledky ste dosiahli. Iste to všetci ocenia. Ja vám prajem úspešný záver štúdia a šťastlivé vykročenie do ďalšieho života, osobného aj odborného.
Všetko najlepšie od všetkých elektrických strojov sveta, aj odo mňa osobne, prítomná Valéria. No tak, vidíte, že učebná pomôcka, bolo to tam spomenuté však, ale teraz som si prečítala tými malými písmenami, čo čítajú len dôveryhodní však, že VPN dvojbodka 40%. A priduplovali to kilovoltov. Kilovoltov alebo percent. A keď percent, tak čoho? Ale tých, čo tam vymysleli to IK, tak to je správne. 0,2 kiloampérov som prečítala, však dobre. Môže to vyhodiť, Tak, čo nie? všetko dobre, ďakujem. Ďakujeme za prezentáciu. Chcete hodnotenie asi. Tak nebudem zdržovať, začneme od Ačka. To je za A. B. To bolo 110. Tak, nič. Sme na 110. Minus koľko? Kto to povedal? To je dobrá metóda náhodou, tá sa mi osvedčila. C. No, zvykajte si podpisovať. Čak,